Môžete si naškrabať rôzne materiály alebo vyrobiť si strapaté drievko či smolné drievko, ale úplne najistejšia je brezová kôra, ktorú naškrabete a tá vás nikdy nesklame. Keď kresadlo, tak určite kvalitnejšie, ktoré má aspoň 3000-3500 stupňovú iskru. Je veľa techník na používanie kresadla, ale dôležité je, aby ste si uvedomili, že vy musíte skrátiť dolet iskry na čo najmenšiu vzdialenosť, aby tá iskra nevychladla, aby mala tú patričnú teplotu na podpálenie toho materiálu. Samozrejme nezabudnite si nachystať ďalší suchý materiál na rozšírenie ohňa. Keď je všetko mokré, zápalky, zapalovače, kresadlo nikdy nesklame, aj keď je mokré.